Musel som zísť večeru, aby som nevyzeral podozrivo. No, aj tak sa na mňa Bohuž pozeral dosť čudne. Tak ty sa tam pokojne napchávaš, zatiaľ čo ja tu trpím bez jedla, ohlade, osmede, bez kúpeľne. Mohol si mi priniesť aspoň niečo pod zub. Od rána som nejedla. Dobre, môžete mi vysvetliť, na čo je tento cirkus dobrý? No, je to trošku komplikovanejšie. Musím sa ti s niečím priznať. Kováč, si tu? Som ja, Julo. Si v izbe? Kováč! Julo, čo sa deje? Ty tam niekoho máš? Hej, mám. No hovor. Koho? Kto to je? Pozorky na vnúčka? Nie, mám tam niekoho iného. Prosím ťa, Bohušovi ani Múk, dobre? By sa hneval. No, čo chceš? Zorka zmizla. Asi spadla do rieky. Viem. Počúva, čo keď je mŕtva? Čo keď ju už nikdy neuvidím, Kováč? Nemusíš sa o ňu báť, neboj sa, jej sa nič nestane. Je to silná žena. Silná žena? Mm-hmm. To vedké žienia. Vycúcaná životom aj tými pašeráckými akciami, aj všetkými tými... Ja som sa chcel pridať k ukrivčanom, ale som nestihol. A čo, všetci uhľadajú? Komplet, celé krivé. No. A ja musím byť ten hrdina, ktorý ju nájde. Aby mi Baranová odpustila tú suspendáciu. Aha, tak toto je. No tak hneď sa mi nezdal, že by si ju hľadal len tak nezištne. No prepáč. Samozrejme, že ju chcem nájsť. A ty vieš, aký ja mám vzťah k Zorke. Si ju vážim. To by bol len bonus. A čo? Hovoril si s náčelničkou? No, hej, hovorím. Čo? Je to okej. Okay. Vážne? Počkej, fakt? Takže sa na mňa nehnevá? A ty? Udobrili ste sa? Spolu? Čo? No. Ty ju tam máš. Kde mám? Nie. Nie. Prestan. Nie je to ona, dobre? Julo. Obnovujete na mňa. Choď k rieke, prídem za tebou, dobre? Šmykaj. Ja môžem počkať tu? Nie, čakaj tam. Dobre. Poď. Prídem, dobre? Julo sa o mňa fakt bojí. Bože môj, alebo o čo mu ide? Ja neviem, nezaujíma ma to. To je Julo. Mňa skôr zaujíma, prečo ste u mňa v izbe a predstierate, že ste mŕtva. Šimon, Julo má celý čas pravdu. Som šéfka pašerákov v Krivom. Prosím.